5 rokov po svadbe sme boli na ostrove Sylt pri Baltickom mori. Sice s Liborkom nie sme až takí dobrodruhovia, ale preplnené pláže, to je úplne proti našej srsti. No, tak osobne si myslím, že sme svedkami malého zázraku. A kto toto malé prežilo, musí to byť veľký bojovník. Čo? Získate veľmi odolné dieťa, ktoré nepoznačila podľa výsledkov ani matkina hepatitida C, ale ani nekrotická peritonitída a ani ulcerózna kolitída, ktorú sme vám dodatočne diagnostikovali. Prosím. Čo, vy ste chorá? Tak zdravá by ťažko ležela na chirurgii. No, áno, ja som si myslel, že jej operovali slepé črevo. Aj slepé črevo. A no, tak môžeme byť radi ako pri jej životospráve. Pri akej životospráve? Vy ste spolu nehovorili? Nepovedala vám to? Čo nám mala povedať? Čo? Vy ste im to nepovedali? Sorry, ja nehovorím len tak na počkanie, že som feťačka. Čo? Feťačka? Pane Bože, toto je čo? Zuzana, toto čo je? To je nejaký ďalší tvoj fórik, alebo čo je to? Ty nám núkaš decko feťačky a ešte sa snažíš nás presvedčiť o tom, že je zdravé? Ty si sa už úplne zbláznila. Libor, myslela som, že vám to povedala. Libor!